Policajti z Trnavského kraja sa zapojili do celoslovenskej akcie, ktorá bola zameraná na zisťovanie alkoholu a iných návykových látok u vodičov motorových aj nemotorových vozidiel. Policajti vykonali spolu 1549 dýchových skúšok, z toho bolo 23 s pozitívnym výsledkom. 15 vodičov nafúkalo do 1 promile, 5 vyššie. Počas akcie bolo zistených aj 12 priestupkov, jazda bez pásov či používanie mobilného telefónu.